Kunčoviny. No, kunčoviny.ft. Uvádzajú v hlavných úlohách. Ako prvý vystupí Filko. Wow. A tlieskaj. Veď Aplaus. Ďakujem. Standing ovation bude na Oči, motýlik. aby ste dôkladne nevideli, spoznať. Filko. Veľmi dobrý človek, len tak medzi nami dievčatami. No, dobre, to Gule, neskôr. áno. A teraz ide Torby. Ideš Torby. Neviem, tleskali si jednou rukou, ale Potlesk, prosím, akože- potlesk. Kláňame sa. A ide Torby. Ďakujem. Ale A ja ešte nie, ešte treba všetko. Takže máte Torby. A Torby. ešte oné. Ideš oči a krásne očka. No veď základ. A ešte samozrejme iné časti tela, ktoré teraz nepropagujem. No už aj teraz. Filko, Torby sú veľmi dobrí chlapci. Jasné. Najlepší na celom svete. Presne. Ako Aj vo vidíte, veľmi vesmíre, aj sa všade. podobajú. Lenže ešte sme, toto sú ako slovenská verzia. A... Jaký kvík. Ale Torby je trošku Počkaj, krivý, teraz lebo... ideme oné. A teraz vám ukážeme týchto dvoch Francúzov. Francúzov, pretože oni sú Áno. Francúzi. Torby, nasadí, prosím ťa, nasadí baretku, lebo sám si neviem nasadiť. Pozor, teraz vidíte Filipka ako ešte Filko, Slováka. mi vie natiahnuť, vieš. Áno, To ja Filko, musím a pomáhať. proste baretky mu nejdu, ale my ho to naučíme. Filko, Ja, drž to je hlavu. podobné inak. Iba No. musíš iba držať. To isté, čo obvykle, nič. Len drž. Drž, A- Filo, drž. A Počkaj, aby si bol pekný. presne to už stačí, to je dobré. Dobre, Ale máš to tam také... Ježiš, ma pel Filip. A teraz, Viete sa, prichádza ešte vidíte Slováka, Torbyho, pravého hore hronca, užite si ho. Z jednej strany, z druhej strany. Upravíte to krásne, len treba roztiahnuť toto. Hej. Nie kunčo. Hej. Počkaj, idem. A ide Torbenko. A ideš Ako Francúz. Je m'appelle Torbjörn. A ideš. Prudko erotické. Dobre, hej. Brušák, ideš. Dávaj aj ty brušák. Ja dám... Jak Filo, pičiny. posun sa. Áno, Veľkú spičiny, mám ryť. obidva sme veľké spičiny. Ale nie. Priznaj sa, Filo. Hej, Priznaj dobre, sa, no to kozel. Takého kozla veľkopopického. Kozel je absint, no vidíš to. No dobre, jasné. A Francúzi majú veľkého, takže Áno, to je hlavné. kúkajte. Vidíte? Preto my Ukáž, tak veľmi ukáž. ľúbime. Ale ja sa tu nechcem odhalovať na verejnosti. Však Filo, neboj sa. prestaň. Nie som taký, vieš, ako... Nechcem ukázať svoje prednosti, všetci to dobre vedia, takže hej. Hej, Filo. Ale Filo, ty máš väčšieho. Hej, ty kokos, ale to len gule robia. Ale kvôli tým guliam. To je Max, ty Filo, ešte pozri sa, vidíš, to z toľkého vzrušenia ti už padla aj toto. Počkaj, Filo, baretku ti musím nasadiť, počkaj. Torby nasadí. Torby a ideš. No, Dobre, no. no. Pekný. Hej. Dobre. Ďalej. Áno, takže... Hej, one. Áno, teraz chcem urobiť Takže- kvíz, takže spravíme taký kvíz. mini kvíz, takže Torby odchádza. Ale dajme si dole už tie baretky, lebo už Lebo už Francúzi... to je Francúzi originál ukázali. Filo. Originál Filo a proste... Ježiš, baretku. No, ideme robiť kvíz. No, takže rýchlo ideš kvíz. No, Kvíz, pýtaj takže sa. Takže, Filko, prosím ťa, mám takú otázku. Máš rád Janku? jasne, ja ju strašne ľúbim ako najlepšiu kamarátku na celom svete. Iba Aj ako ona najlepšiu mňa. kamarátku, no neviem. No veď neboj sa zatiaľ len tak. Ale sa tešíš na august? Jasné, roztočíme to tam. To bude jebačka, Pofotíme čo? všetko. A ty čo s Talianskom, ha? A čo? Čeli bude, hej? A čo sa vymúčili, no tak vieš, ako to vyjde, tak ako v mori, vieš, zaujímavé. Fíha, to je dobré, lebo tam to nebolí, no. No, Dobre. jasné, ale Filo, ty máš také veľké gule, že Dianka sa bude asi tešiť na tie svoje gule. Však, Ona stále len o tom hovorí, vieš, preto mi povedal, ako šikacko, vieš. tak dobre, no. No, dobre, nejdeme rozvíjať túto teraz tému. nestojí, no. Ale nechceme sa chváliť, No, tak Filo. jasne, nie. Nie. No, dobre. Takže, toto takže bolo. my sa ľúbim, vlastne máme sa radi dobrí kamoši, hej, a A teraz vám ukážem outfit. No, a teraz, jasné, v slovenskom znení. Bolo. že Filko ľúbi a Torby. Dianku Áno. a A Torbenko Torbenko ľúbi ľudku. áno. A každý ľúbi. oni dva sa ľúbia. Áno. A ešte aj ľudská.